Ale čím sa zaoberám, dámy a páni, je to, že atmosféra a pravdepodobnosť podobného útoku je stále obrovská. Ak si zoberiem, aký slovník používa dnes opozícia v Národnej rade, ak si zoberiem, čo sa deje na tých tzv. Verejných zhromaždeniach, ktoré organizujú proti nám, ak si zoberiem, čo čítam v médiách, tak musím zopakovať, že výchova ďalšieho teroristu pokračuje. Je to otázka času. Kedy niekto príde, či to budem ja, alebo to bude niekto iný z vládnej koalície, neviem, ale pravdepodobnosť ďalšieho teroristického útoku je veľmi vysoká. Lebo výchova pokračuje. Nič sa nezmenilo. Nič. Rád by som zakričal, ako to urobil Vlado Mináč vo svojom mierovom manifeste, že nenávidím nenávisť. Ale žiaľ, musím skonštatovať, že tej nenávisti sa toľko valí z médií, od opozície, aj z ďalších vrstiev, že musíme rátať s podobným útokom aj do budúcnosti.